Zdravotné a sociálne odvody v roku 2025. V podmienkach Slovenskej republiky sú zákonom upravené povinné odvody na sociálne a zdravotné poistenie týmito zákonmi. Poprvé, odvody do sociálnej poisťovne zákonom číslo 461/2003 zbierky zákonov o sociálnom poistení. Po druhé, odvody do zdravotnej poisťovne zákonom číslo 580/2004 zbierky zákonov o zdravotnom poistení. Čo sa týka odvodov povinného poistného, iné platí zamestnanec a iné zamestnávateľ. Zamestnanec platí odvody zo svojho vymeriavacieho základu, ktorým je hrubá mzda. V percentuálnom vyjadrení zamestnanec odvádza zo svojho hrubého príjmu 13,4%, z toho 9,4% odvody do sociálnej poisťovne a 4% odvody do zdravotnej poisťovne. Zamestnávateľ odvádza odvody vo výške 36,2%, z toho 25,2% odvody do sociálnej poisťovne a 11% odvody do zdravotnej poisťovne. Výška týchto odvodov sa prirodzene môže meniť, a to v závislosti od toho, či je zamestnanec starobný dôchodca, výsluhový dôchodca, zamestnanec s poklesom ZTP, alebo sa jedná o kategóriu zamestnancov, pri ktorých sa niektoré povinné odvody zo zákona neplatia. Pre rok 2025 poznáme nové maximálne vymeriavacie základy, z ktorých sa budú platiť povinné odvody. Pri zdravotnom poistení naďalej maximálna hranica vymeriavacieho základu neexistuje. V sociálnom poistení bude maximálna výška vymeriavacieho základu 15 730 €. Minimálne odvody pre sociálne a zdravotné poistenie pre rok 2025 budú nasledovné. Sociálne poistenie vo výške 237,02 €, predchádzajúci rok 216,13 €. Zdravotné poistenie vo výške 107,25 €, predchádzajúci rok 97,80 €. Splatnosť odvodov je vždy pozadu, to značí nové sumy odvodov sa prvýkrát uplatnia za mesiac január 2025 vo februári 2025. V prípade samostatne zárobkovo činnej osoby je hraničný dátum vždy do 8. dňa nesledujúceho kalendárneho mesiaca. Ak sa jedná o zamestnancov, odvody uhrádza zamestnávateľ v lehote splatnosti výplat. Ak nie je takýto deň určený, poistné je splatné v posledný deň kalendárneho mesiaca nasledujúceho po mesiaci, za ktorý sa poistné platí.